Takže manželia, vítam vás na vážení. Myslím si, že to je neuveriteľne ťažký krok. Také vystúpenie z toho komfortu do toho absolútneho nekomfortu. Keď si pripravená, postav sa na váhu. Stanka, tak tvoja váha je 154,8. 4,8. Čakala si menej? Som sama zo seba v podstate znechutená, že to takto dopúšťam. Že proste s tým nebojujem a nahala som to zajsť až na tých 155 v podstate kilo. Teraz vieme našu úvodnú váhu a teraz sa už len budeme posúvať len dole a dole a dole. Tým 70. Presne tak.